futbalových zázrakov. Nasleduje mužstvo Starý páni futbalový klub Baník Prievidza. Ešte mu podávaš, Pavelko. Starý páni futbalový klub Baník Prievidza a povzbudujú v klubových farbách aj roztiestavačky do základnej školy na Energetickej. Hore ruky, dievčatá! Ďakujeme pekne. Mužstvo Internacionálov Slovenska, veľkí futbalisti nášho malého Slovenska. Páni nástup, Jožko Adamec, stojíte prvý. Lásko Petráš, Prievidžan. A napokon vás hlavnou líst. Mužstvo nadácie Výskum rakoviny. Pod vedením kapitána Vladka Labanta, futbalistu Slovenska roku 1999. Mladý muž. Prvé tri trónky mužstva nadácie Výskum rakoviny. Katarínka, Eva a Brulinka. Mnohých hráčov tejto nadácie poznáte. A pozývam teraz rozhodcov tohto veľkého športového podujatia. Na roztiestavačky z Energetikov, ulice Energetikov. Fotografi kamere si prídu na svoje. Ďakujeme veľmi pekne a teraz pozývam k mikrofónu prednostu Mestského úradu v Prievidzi pána Norberta Turanoviča a prezidentku nadácie Výskum rakoviny pani Margitu Klobušickú.